Chcem s vami rozprávať. Máme informácie o nelegálnom zamoženstve. Disponujeme videami, že v týchto haloch pán p***e viacero psov. Máme videá záznamy. A údajne máte množiť a vyvážať zvieratá dlhé roky. Dávam vám priestor v rámci objektivity. Priestor, tam p***or. Tam je priestor. Tam je priestor! Ja vás nevpúšťam do obydlia. A tým to skončilo. Budeme to hodnotiť ako malenie úradného výkonu. Nebudeme sa týchto zabiť.